Ladies and gentlemen, please welcome the OTC Roman Reigns! Ladies and gentlemen, please Wade welcome Barrett, it was a week ago tonight when Roman took Ľudia, prišiel som oznámiť, že ako poprvýkrát v histórii budeme robiť tu Royal Rumble match 2026 will be first time at that Streets and Jeronice will be Royal Rumble match. Takže ľudia, chcem to iba oznámiť, že buď v marci alebo i v februári budeme robiť tu Royal Rumble match, ktorý sa tam stretnú 10 mužov. Ešte nevieme, kto tam bude. Ale zatiaľ mám oficiálne mená. Seth Freaky Rollins, LA Knight, Bron Breakker, CM Punk a samozrejme prvýkrát v histórii idem tam Roman Reigns. Kto vyhrá Royal Rumble match, ide do WrestleMania hlavných udalostí a vyberá si svojho protivníka vo WrestleMania. Royal Rumble match. Who winner is going the main event WrestleMania. len sa to chcem byť v obraze, že budeme robiť Royal Rumble. Ešte 5 tam pridáme zápasníkov a myslím, že to bude už čoskoro. Takže uvidíme sa na Royal Rumble match.